takto vyzerá skrytý bazén pod terasou v úrovni 17 cm. Terasa ešte nie je zapojená, ešte pojazdy sú už nahodené, ešte ideme dokončiť elektroinštaláciu pojazdov a osvetlenia. Ale principiálne, aby bolo možné nejako odprezentovať, tak takto to funguje. Celé terasové pódium je mobilné, keď je zafixované, tak samozrejme, keď je zamknuté týmito bránovými pojazdami, tak je úplne fixné ako normálna zem. A tieto automatické pojazdy si ho takto automaticky na diaľkové ovládanie odrolujú a zadokuje sa na tamtom konci, zamknú sa pojazdy a zamkne sa celé pódium. A takto vyzerá bazén, ktorý konštruujeme s vlastným špecifickým osvetlením Delfino, s prekrytím Delfino, s vlastným protiprúdnym systémom Delfino. To, čo počujete, sú nasávače vzduchu. A takto vyzerá spodná rada trysiek. Konštrukcia trysiek je závislá od želaní klienta. Konštruujeme protiprúdne sety s duálnym nasávaním, s kvadronasávaním, s výstupom od 5 do 24 dís, od 4 do 30 konských síl. To sú už mega protiprúdne sety pre obrovské bazény. Takto vyzerajú multitrysky vo výkone. A tieto multitrysky robíme aj v nerezi, ale v týchto systémoch, kde používame systém slanej vody, nerez nemôžeme bohužiaľ aplikovať, lebo tá by neodolala tej agresie, ktorú má v sebe sol. Solaný systém znamená, že voda je zasolená morskou solou, používa sa najčastejšie chorvátska, ktorá má neskutočne originálne zloženie a je úžasne dobrá na dýchacie ciesty, na kožné problémy, tak ako keď idete k moru. No, takže takto to vyzerá. A robíme vždycky duálne skimmery kvôli tomu, že vlastne o 100% zvýšime nasávací efekt filtračného systému. Za minimálne peniažky urobíme veľký Thunderball. Na dne bazéna sú osadené Vantage dízy. Tie dízy, teraz je tá čerstvý bazén. Ten bazén ešte potrebuje nejaký čas, kým sa celý zabehne, takže ešte okolo díz niekde je vidieť také nejaké menšie nečistoty. Ale zabezpečí vám tento systém to, že bazén máte v absolútne 100% kondícii.